Dianka Povíkalová. Lenčo v škole odzvoní, didaktu už dnes nie je. Organizácii triednych vecí sa jej nikdy nevyrovná, lebo ona je veľmi hyperaktívna. Ako jediná z triedy sa odhodlala z nemčiny maturovať, no budeme jej pri pani profesorke Borúbkovej všetci palce držať. Júka Gáverová. Pekný úsmev, modré oči, kučeravé má ona vlasy. Toto je naša Júka, ktorá angličtinu stále študuje, na Oxford sa chystala a aj skúšky spravila, ale nakoniec s nami zostala. Miška Tomková. Učiť sa, vrtiť sa, všetko chce, dosť často pred písomkami stresuje. Vždy sa známky obáva a aj tak výborné výsledky podáva. Ja nič neviem, to je jej veta. S priateľom na Skype sa stretá. Lenka Kalnoviacka. Šikovná to baba je, veľa toho nepojie. Každému ti pomôže, nepovie ti nemôže. Súťaže ona po Slovensku vyhráva, nie je to žiadna nová správa. S Maťom už 4 roky jednu lavicu obsadzuje, lepším študijným výsledkom ho každý rok ho približuje. Mirka Želonková. Mirka to je flegmatik, nevyvedie ju z mieru, veru nik. Sem tak však v ekonomike nevymáva, lebo naučí sa a aj tak trojku dostáva. Zrkadlo to vždy pri sebe musí mať a účes si v ňom popravovať. Veronika Bakušová. Veronička naša milá, vždy nám úsmev vykúzlila. Na korčuliach ja vždy rada, zlomením sa neporáda. Tanec ten ju veľmi baví, je v ňom doma, jak sa vraví. Dejepis ju doma často zamestnáva, že raz bude veľkou malou právničkou, ona vizie máva. Dušan Šedí. Dušan to je pohodiak, na aute do školy priprčí ako drak. Na nemčine si prednášku vypočuje a za angličinou sa potom obhajuje. Na diskotéke sa zabáva a rozbalí to vie, s kamošmi sem tam aj niečo popije. Vyučovacia hodina začala a naša Zuzka, ako vždy, určite zaspala. Pánom ten má veľmi rada, zaspaté hodiny nik neporáda. Sviatky piatky žuruje, v lehote sa čúruje. Vždy, keď písomka sa blíži, že ju nepíšeme, ona každého presvedčí. Monika Rigová. Malá výrečná novinárka ona je, tak toto Moniku vystihuje. Nápokeď si četuje a chlapcov svojim vzhľadom zbábuje. Každým dobre vychádza a stále nové idoly nachádza. Snomka Mihalková. Výbuchy smiechu často máva, svoje vlasy nikdy nezanedbáva. Zrkadielko po ruke vždy musí byť, pohotovo svoj make-up upraviť. Cez prestávky vtipné poznámky rozdáva, každého na okolo veselo zabáva. Rádko Ola. Či je teplo a či zima, Rádko na bicykli ulice míňa. Takto každé ráno si do školy chodí a na desiatý čili papričky nosí. Fanušikom futbalu on veľkým je a za práva Trnavy vždy bojuje. Monika Hlaváčová. V škole trochu vykáje, na párky to doženie. Predka se trochu sedáva, profesorov spoznáva. Korálky vždy ona má, nikto také nemáva.
flegmatická veruje, o tom nikto nepochybuje. Tanička Petríková. Ďalšou z našich žiačok je, skoro každému matematickému príkladu rozumie. Naopak je to na angličtine, tam len tichučko, aby nepovedala žiadne nesprávne slovíčko. No aj tak jej úsmev na tvári stále žiari, jasné, vedie to naša Tani. Silvia Hrabošová. Silvia je matematický genius, vypočíta ľavou zadnou sinus aj kosinus. Počítač má v maličku, vždycky úsmev na ličku. Tajničko utvoria nerozlučný pár, už občasné bláznenie radšej prehliadam. Erika Španková. Úsmev na tvári stále má, s Marekom sa cez prestávky rada stretáva. Na hodinách nevyrušuje a pozordáva, s Barborkou si v tretej lavici posedáva. Vždy pekne upravená si do školy chodí, a škola jej problémy nerobí. Maťa Budec. Lízanky má veľmi rád, v bufete vždy stojí rád. Zubárovi chodil často, chruma ako Marlon Brando. Úsmev všade rozdáva, všetky si nie získava. Je to jediný mužský jedinec v našej skupine, preto si ho ako oko v hlave strážime. Veronika Volfová. S Veronikou v škole srandy veľa je, na hodinách nás aj profesorov vždy rozosmeje. Z účtovníctva si lámať hlavu nemusí, lebo dobré známky z neho domov nosí. Na diskotéky sa rada chodí zabávať a cestovný ruch sa chystá študovať. Erika Jančovičová. Je to blázen, jak sa patrí, vždy sa baví, dve i za tri. Máme ju mi veľmi radi, parku drží dohromady. Je dobrá vo všetkom a hip ho milujem. Jej výbuchy smiechu radšej nekomentujem. Na hotel ona rada chodí s vyhazovačmi, si sem tam poklepeť. Sonička Švarcová. Veľmi rada debatuje, napravo sa pripravuje. Čiernu farbu obľubuje, s priateľom dlhý vzťah si buduje. Z angličtinou rady vie si dať a z Ačka bude smelo maturovať. Nika Melovnová. Na hodinách toho si cebeľa nepovie, za to krásne obrázky na zošity maluje. Priateľov svojich nikdy nezanepáva, svoju malú sestričku rada rozmaznáva. Plnení školských povinností je naozaj zodpovedná, keby jej to z účtovníctvom nevyšlo, modelka by z nej bola prvotriedna. Barborka Obertová. Keď my v triede poletuje, Barborka kričí a všetky veci si zbaluje. Škrapkanie po chrbátiku to rada má, a cez hodiny je výrečná. Ekonomické správy a poučky po lopate vysvetluje, v ekonomike ona exceluje. Janka Dolníková. Do parku vždy rada chodí, čo tam asi len tak robí. Dnes ňou sranda veľká, vždy na účte nestíha. Pre prelomové hlášky za brucho sa chytá každý. Veselé farby ona v šatníku obľubuje, s novými ľuďmi sa rada zoznamuje. Katka Trepačová. Pravidelne